Aký je rozdiel medzi týmto a týmto? Mnohí z vás, ktorí si doma nahrávate nejaké dema alebo robíte si nejakú predprodukciu, čo sa týka vlastnej hudby, tak či už ste bubeníci alebo gitaristi, to je úplne jedno, alebo songwriteri, keď si klikáte bicie, možno robíte túto chybu. A tá chyba je, že nerobíte dôraz na živosť tých klikaných bicích. Schválne tu nám mám trošku taký extrémny metal, lebo tu nás si to ukážeme, tu na to bude počuť v podstate najviac. Hej? Čiže mám tu skladbu, keď ju pustím, tak sa sústredite na to, že keď tu mám klikané bicie a všetko vlastne v tej MIDI mape je na 100%, hej? Tu na to vidíte. Všetko je na 100%, že ako to znie? Príde ďalšia pasáž. V čom je problém teda? Že velocity je nastavený na maximálnu hodnotu. Čo znamená, že sampler priradzuje ten najsilnejší úder bubeníka k tej danej note. No to je samozrejme, že problém. Prečo je to problém? Pretože pri takýchto rýchlych veciach žiaden bubeník na svete nehrá jednak takto konzistentne a takisto neudiera takouto silou, hej? Preto oproti tomu, keď si vezmeme bicie, ktoré sú naklikané správne, hej, tie nohy nestíhajú, ale však tak to je. Keď sa sústredíte na nejaké fakt, že extrémne metalové kapely ako Dimmu Borgir, alebo ja neviem, Cradle of Filth, oni to často takto majú, hej, že tie kopaky nie sú zeditované na 100%. Dobre, čiže teraz sme si to porovnali, poviem si ukázať, že ako to správne urobiť. Ja to robím takýmto spôsobom, v takomto poradí. Najprv si proste bicie naklikám, alebo si použijem nejakú MIDI mapu, ktorá je v takomto stave, že je na 100%, potrebujem počuť bicie a nahrať do toho gitary. Ale ako náhle skončím nahrávanie, robím túto vec, že si nejakým spôsobom označím všetko, kliknem si na to cez CTRL pravým a dám si tu na Velocity, kliknem si na Variance a dám si tu na kľudne možno 15% a kliknem proces. A čo mi toto urobí je to, že sa mi rozhádžu tie noty a nie sú úplne že rovnaké, hej? Veľmi podstatné. Dobre, to je prvý proces. Pokiaľ vás takéto videá bavia a zaujímajú a chceli by ste sa dozvedieť viacej produkčných typov, určite nezabudnite dať like a odber. Dobre. Druhá vec je, že čo vlastne tie bicie hrajú. A tu napríklad máme klasickú sypačku, hej. Takže toto je polka, ale pri tejto rýchlosti žiaden bubeník to nezahrá takto intenzívne. Čiže označím si všetky snére a dám to trošku tiššie. OK? Úplne jednoduchý fix. Môžeme sa pozrieť na samotné prechody. Tam, kde je to tak to je samozrejme nezmysel. Hej, prirodzenejšie. Prejdem si každý jeden prechod. Prirodzenejšie. Dobre. Činely väčšinou nechávam ako relatívne blízko pri sebe, lebo potom strašne rýchlo začnú strácať ako keby prezentnosť v mixe a to mi až tak nevadí. Ale na čo sa pozerám sú tieto prechody. V takýchto rýchlostiach neexistuje, aby bubeník fakt ako udieral úplnou silou. Hej. Čiže snažím sa to nejakým spôsobom poladiť. Dobre, tieto kopaky takisto, hej, určite nemôžu byť takto nahlas. Paradoxne snare áno,
Hej, lebo je tu proste kope času, ale na kopakoch tu nie je čas proste to zahrať takto rýchlo. Znova, toto tu nezmysel. Lepšie. Tak. Teraz, ktorý kopak je hlasnejší? Ja som počul, že prvý a druhý je slabší. Tak. Čiže teraz, keď si to pustíme v celku, super. Je to ešte jedna posledná vec, ktorú musíme urobiť. A to je, že keď si pozrieme tú mapu, tak vidíme, že je naklikaná relatívne akože presne. Poďme urobiť to, že ju znepresníme. Hej? Urobíme z toho živšieho bubeníka. Ja si tu na to rozdelím také na dve časti. Najprv si tu nadám 32-kové noty. Otvorím si tu na Ečkom a tu mám RAF a mám tiky. Ja si tu zvyknem dávať 11. Sám neviem prečo, ale 11 mi väčšinou funguje. Teraz si vezmem označím všetky tieto údery až po tieto triplety. Tieto triplety nechcem rozhadzovať zatiaľ. Označím si všetky údery predtým a tu kliknem na Quantize. A keď kliknem na Quantize, tak keď to priblížim, tak mi to rozhodilo v čase, hej? Ale toto nie je, že to znekonkrétni v zmysle, že to urobí zlé bicie. Zlé ako v rámci groovu. Toto tu je taká tolerancia, kedy sme stále akože, ako keby v tempe, hej? Oveľa živší feel. Dobre, poďme na ďalšiu pasáž. Vynechám ešte tieto kopaky, označím si všetko, čo tu mám. Tiež to kliknem, čiže mám to rozhodené. A teraz si musíte dávať pozor, aby ste nastavili správnu notáž. Správna notáž sú 16 v tomto prípade. Znova sa to celé vyvinuluje, tak si označím 11. Označím si tieto kopaky. A možno by som tu dal aj menej, možno 8 a dám Quantize. Dobre, toto je ešte stále veľa, dám 10. Už to sú trošku také zemiaky, rozsypané zemiaky. Ale takto je to správne, lebo presne takto to väčšinou zahrá človek. No a poďme si to pustiť teraz v celku. A takto, priatelia, urobíte živý feel z klikaných bicích. Ponúkam one-on-one mentoring, že keď si neviete rady, či už s produkciou, mixom alebo masterom, som tu pre vás. A všetky informácie nájdete tu cez tento QR kód, ktorý si nasnímate a hodí vás to presne na potrebné informácie. Takisto ponúkam aj mix a master, takže kľudne ma môžete osloviť. Budem len veľmi rád. Dúfam, že vás toto video bavilo a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne. Ahoj.